Dobré ránko. Mali sme krásnu skúsenosť v Ríme. Ale nie s pamiatkami, ale s ľuďmi. Veľmi pekné stretnutia, veľmi pekné rozhovory, prijatie, otvorenosť, láskavosť. Ale čo bolo pre mňa také, že mi pohľadilo srdce, to bola dôvera. V rozhovore, kde my sme hľadali útechu, tak sa nám ten druhý zveril so svojimi vecami, ktoré boli naozaj dôverné. A keď dostanete takúto dôveru, cítite sa milovaní. Byť dôveryhodný pre niekoho je súčasťou lásky. A ja som sa cítila veľmi poctená, keď som sa stala dôveryhodná. Pekný deň.